Chceli si prísť na meno a dedina vraj bola rozdelená na dva tábory. Teraz akoby našli spoločnú reč. V obci Tesáre pri Topolčanoch si susedia začali pomáhať a výsledkom je spoločné dielo, kde každý dal, čo mohol. Je práve 6 hodín večera, ochotníci až teraz začínajú skúšať. Doteraz mal každý z nich svoje povinnosti. Poštový doručovateľ. Tu školské jedálne kuchárku. Ja som už ako dochodkyňa. Pred pár rokmi boli v dedine spory a ľudia boli rozhádaní. Bolo to ako, že by som povedal, dva tábory, jedni súhlasili s niečím, druhý nesúhlasili a bolo to tu také na ostrý noža. Sa niektorí nezdravili, hnevali a už malé deti tým boli infikované a to ako nebolo dobre. Po 12 rokoch obnovili tradíciu ochotníckeho divadla, skúšajú novú hru a ľudia si začali pomáhať. Mali sme svetlá, takže požičali nám svetlá, požičali nám tie držiaky, stvolie od jedného, koberce od druhého. To je na tom pekné, že všetci sa nejakým spôsobom podielajú. Herecký talent v sebe objavili aj takí, ktorí nikdy predtým nehrali. Ja ešte len prvýkrát. No, však sa nebojte. No. Ja budem hrať služku Doru. Dosť to bolo ťažké, lebo tam sú tie texty také tie staroslovenské, šelijaké, takže som to musela aj pomeniť niektoré. Rátajú s tým, že na predstavenia sa príde zabaviť celá dedina. Hra o honbe za majetkom a o klebetníctve je aktuálna aj dnes. Ja sa smiem, že teraz, keď budeme musieť vrátiť tie veci, tak vlastne musíme mať proste, viete, že chodí z domu do domu, čo si mi požičal. Z Cesár, Dana Brixová, Televízia Markíza.